Dobrý deň, hoci nám vládne hokej a po niektorým aj práce v záhradke, nedeľné predpoludnie je časom oddychu. A tak vás pozývam na rýchlu cestu okolo sveta. Dnes to nie je fráza, ale platí to doslova. Do redakcie mi totiž nedávno napísali dvaja študenti, ktorí za 6 týždňov precestovali 8 krajín juhovýchodnej Ázie. Ich cesta bola dlhá 7222 kilometrov. Počas cesty všeličo videli, zažili a všeličo zaznamenali na kameru. Takže teraz si juhovýchodnú Áziu môžete doslova za pár minút obzrieť aj vy. Príjemné sledovanie. Juhovýchodná Ázia nepochybne patrí k jednému z najrozmanitejších kútov sveta. Na jednej strane sú to finančné centrá ako Hongkong alebo Singapur s jednou z najvyšších životných úrovní na svete. Zatiaľ čo bývalá portugalská kolónia Macau si do dnešného dňa zachováva svoje koloniálne čaro. Počas posledných 10 ročí prešli čínske veľkomestá až neuveriteľnou premenou. Napríklad populácia centra čínskeho priemyslu Shenzhenu sa za posledných 30 rokov explodovala z 30 000 na viac ako 10 miliónov. Obrovské kontrasty sú viditeľné pri cestách do odľahlejších oblastí, mimo hlavných turistických trás. Príkladom toho je v čase stratený čínsky vidiek. Provincia Guangxi, kde zaujme najmä ospalá atmosféra a dých vyrážajúca prírodná scenéria. Pri návšteve Vietnamu prebehne doslova aklimatizácia šokom. Tamojšia doprava totiž patrí k najrušnejším na svete. Len v samotnom Ho Chi Minovom meste sa nachádza viac ako 4 milióny motoriek. K ďalším zaujímavostiam Vietnamu patria magická zátoka Halong, historické prímorské mesto Hoi An a delta rieky Mekong. Obrovským lákadlom pre ľudí túžiacich po dobrodružstve sú neobjavené kambodžské pláže alebo exotikou nabité plávajúce trhy, kde celé komunity na vode žijú, pracujú a dokonca aj chodia do školy. Východ slnka nad starovekým chrámovým komplexom Angkor Wat je zážitkom, na ktorý sa do konca života nezabúda. Angkor Wat je bývalým centrom Khmerskej ríše a taktiež najrozsiahlejším súborom náboženských stavieb na svete. Unikátnosť Thajska sa v posledných rokoch začal pomaly vytrácať, a to záplavou miliónov turistov z celého sveta. Pre mnohých tak môže byť obrovským sklamaním. V multikultúrnej Malajzii sa dá presvedčiť o tom, že harmonické spolužitie medzi rôznymi kultúrami je naozaj možné. Na jednej ulici v meste Georgetown na ostrove Penang je možné vedľa seba vidieť 4 náboženstvá: islam, buddhizmus, hinduizmus a aj kresťanstvo. Z takejto tolerancie by sme si mohli brať príklad aj v našich končinách. Takéto cestovanie spojené so spoznávaním nových kultúr, hodnôt a ľudí môže byť veľmi obohacujúcim zážitkom a určite napomáha k poznaniu samého seba. Práve riešenie každodenných situácií v cudzom prostredí podporuje samostatnosť a rozširuje obzory. Tak to bola možno malá inšpirácia pre všetkých, ktorí radi cestujú alebo aspoň radi snívajú. Zatiaľ sa majte krásne a uvidíme sa opäť v nedeľu. Dovidenia.